Očakávať prisľúbenia, bratelia moji, je jedna obrovská devíza človeka, ktorý naozaj žije v zmluve s Bohom. Keď žije v zmluve s Bohom Otcom, s Ježišom Kristom a s Duchom Svätým, očakávaš jeho sľuby. Očakávaš jeho prísahu, ktorou sa ti zaprisahal, že ťa bude žehnať, že ťa bude sprevádzať, že ťa nenechá, nezanechá a že on svoju zmluvu, ktorou spečatil Kristovou krvou, Ježišovou krvou na kríži, že on naozaj vďaka tejto zmluve bude realizovať každý Boží plán pokoja, radosti, spásy, vykúpenia a oslobodenia v tvojom živote, v našom živote. Amen, môžeme povedať amen, ako hovorí 2. Korinským. A to ma fascinuje, keď sme počúvali aj presne tie Božie slova, že všetky prisľúbenia, koľko ich je, môžeme to ešte zopakovať, všetky prisľúbenia, koľko ich je, v Ježišovi sú áno. Predstav si, koľko prisľúbení Boh mohol dať človeku. No, ak sa len dotkneme Biblie, tak v Biblii je napísané približne viac ako 15 000 prisľubov. 15 000. Koľko z nich poznáš ty z tých prisľubov? A tie, ktoré poznáš, pripomína si ich? Máš ich zakotvené minimálne v tvojom srdci, v tvojej mysli? Alebo dokonca máš ich aj napísané možno niekde doma? Ak áno, je to určite dobrá pomôcka. Všetky prísľuby, koľko ich je, hoci by aj boli 15 000 aj viac, v Ježišovi sú áno. V Ježišovi všetky tieto prísľuby sa stali áno. Teda môžeme povedať, že kto má Ježiša v srdci, kto žije svoj vzťah s Ježišom Kristom, kto mu odovzdal svoj život, kto ho necháva vpúšťať do svojho života, kto sa mu podáva, tak naozaj môže žiadať, prosiť, očakávať Otcove Božie prisľúbenia, že sa zrealizujú v jeho živote. Mocné amen. Takže, fakt stojí ale na tom, že mnoho kresťanov neočakáva prisľúbenie. Neočakáva. Berie svoj život duchovný tak viac menej, tak trošku tak rýchlo nejako. Že však ja som veriaci, však ja verím, že Boh dal svojho syna Ježiša Krista, verím vo všetky tie veci, verím, že aj Duch Svätý bol vyliatý na cirkev. Áno, však som pokrstený, som pobirmovaný, ale nepripomínajú ľudia svojmu Bohu presne tento sľub, ktorý dal Boh im a dáva im skrze jeho slovo. Boh chce, zapamätajme si, Boh Otec chce, aby sme mu pripomínali jeho prísľuby. On chce, on má v tom potešenie, keď sa obraciame na neho a očakávame, teda pripomíname prísľuby nášmu Bohu. Nie je to nič hriešne, keď ty sa postavíš pred tvojho otca milovaného a hovoríš mi, otecko, počúvaj ma, mám ešte tento prísľub, ktorý si mi tu naprísľubil v Božom slove. Napríklad, jeden z prísľubov, ktorý ja mám, je z Lukášovho evanjelia 5. kapitoly, keď ma Ježiš povolal do zasveteného života nasledovať v panenstve pre Božie kráľovstvo, keď mi na brehu jazera v Košiciach povedal, Vládko, ja ťa povolávam, aby si chytal ľudí pre moje kráľovstvo. Urobím z teba rybára ľudí. Toto povedal Ježiš Petrovi a ja sa tohto prísľubu držím a pripomínam to Otcovi nebeskému. A hovorím, otecko, pripomínam ti tento prísľub aj tento rok, že zo mňa urobíš rybára ľudí. A o tento prísľub sa aj opieram vo svojom živote. Pripomínam ti ho, očakávam ho a budem jednať na základe presne tohto prísľubu vo svojom živote. Vo viere s vytrvalosťou, ako sme sa modlili, lebo my nie sme tí, ktorí cúvajú na záhubu. Hovorili s Hebrejom 10. kapitola. Ale sme tí, ktorí získavajú toto dedičstvo prisľúbenia. Toto krásne slovo, že sme dedičmi prisľúbenia, priatelia, úžasné. Predstav si, že si dedičom. Máš napísaný záveď v Božom kráľovstve. Každému jednému z nás Otec napísal Ježišovi Kristovi. Toto je tvoje dedičstvo. Všetky prisľúbenia, ktoré som ti dal Ježišovi, sú pre teba áno, amen. A táto záveď ti patrí. Je pre teba. Stačí ju používať. Používajme a približujme sa k
prisľúbeniam, pretože Duch Svätý je taktiež jedno z prisľúbení. A Ježiš ho dokonca prikazuje svojim učeníkom, nielen žiada, nielen prosí, ale prikazuje, aby očakávali toto veľké prisľúbenie Ducha Svätého. Verím, že aj ty očakávaš. Ak nie, prosím ťa, máš na to ešte pár dní, za chvíľu sú Turice, aby si očakával toto prisľúbenie, aby si ho mal pred očami toto prisľúbenie. Ja žijem z prisľúbení. Áno, určite žijem aj zo sviatostí a predovšetkým aj zo sviatostí, ale žijem z prisľúbení taktiež vo svojom živote a v tom praktickom živote, každodennom živote v podstate, žijem už od rána stojac na Božích prisľúbeniach. Keď čítam Božie slovo, tak ho nečítam ako knihu nejakú, ako historickú knihu len, ale čítam ho ako Božiu záveť, Božiu zmluvu so mnou. A modlím sa práve tak, že vnímam a realizujem a prijímam to Božie slovo ako prísľub. Prezradím vám ešte dva prísľuby. Jeden je, ktorý mi taktiež Duch Svätý vložil do srdca v Taliansku predtým, ako som sa stal zodpovedným za túto oázu, pastierom. V roku 2005 v septembri som vyšiel na vrch Pasubio v Taliansku, aby som žiadal od pána prísľub. A on mi ho dal. Je to z knihy Exodus, 33. kapitola. Ani neotváram, pretože viem to naspamäť. Ja hovorím, hľa, uzatváram s tebou zmluvu. Urobím pred tvojimi očami veci, ktoré sa nestali na celej zemi. A ja tomu verím. A každý deň vo svojom pastierovaní aj vo svojom živote pastiera práve zvolávam tento prísľub. A hovorí mi, nebeský otecko, pamätá sa, na vrchu Pazubio si mu prisľúbil. Prisľúbil si mi, že budem pastierom, ktorý uvidí veľké veci, ktoré sa nestali na celej zemi. A ja tomu pevne verím. A keď tomu verím, hovorím, neznamená to, že už sa všetko zrealizovalo, ale verím tomu. Nenechávam vstúpiť sklamanie do svojho života, že nie všetko sa zrealizovalo ešte v mojom živote, čo Boh prisľúbil. A stojím na tom slove, ktoré máte napísané taktiež v knihe Númery, 23. kapitole, kde hovorí Božie slovo takto, Boh nie je ako človek, že by lúhal, ani ako syn človeka, že by ľutoval, a zda by povedal a nevykonal, hovoril var a nesplnil. Božie slovo, ktoré tu máme, Boh nie je ako človek. Boh zrealizuje svoje prísľuby. Nebude meškať. On nemešká, hovorí taktiež list Hebrejom. On je trpezlivý s námi. Nemešká. A ja chcem mať toto srdce, ktoré mala napríklad Božia matka Pána Mária. Ona sa stala matkou Ježiša Krista vďaka tomu, že očakávala prisľúbenia, že Mesiáš príde a že je čas Mesiáša. Keby neočakávala prisľúbenia, nikdy by sa matkou nestala Ježiša Krista. Je pre mňa obrovským vzorom. Obrovským vzorom sú pre mňa samozrejme všetci apoštoli. Abraham ešte predtým ako apoštoli. Mojžiš, Dávid a tak ďalej. Všetci títo velikáni vo viere. Poďme aj my čakať na prísľuby. Nie ako dozorcovia, že uvidíme, či sa tie prísľuby zrealizujú. Ale ako tí, ktorí vierou naozaj sú odhodlaní, ako keby hovoriť tomu nášmu pánovi, áno, páne, áno, pripomíname ti tieto prísľuby a my ich čo čakávame, my tomu veríme, ja tomu verím, ja to očakávam. A verím, že spolu s tebou som dedičom prisľúbenia, pretože žijem v zmluve lásky so svojím Bohom, ktorý mi prisľúbil vo svojej prísahe, že splní všetko, čo aj sám sľúbil. Amen.